Dôvera, patrí to určite medzi prvé priečky v našich prioritách, lebo zákazník je pre nás kľúčový a takisto kvalita. A bez dôvery to nepôjde. Ty značky se nenominují, jsou v kategoriích automaticky na základě prodejů, takže v každé kategorii 10 nejsilnějších značek automaticky se účastní a pouze jedna může být ta nejvýhodnější. A hrozně nás jako baví stále objevovat nové kategorie, kde stále hraje důvěra tu hlavní roli. Tady to bych si asi vypůjčil citát od Warrena Buffetta, který to hezky shrnul a řekl, že trvá 20 let vybudovat důvěru vašeho biznesu a zhruba 5 minut ji zničit. No, je to, ako ste to povedali, je to samozrejme zaväzujúce, ale nesmierne nás to teší, pretože keď sa jedná o bolesť, tak dôvera hrá skutočne tú primárnu rolu. Pretože bez toho, viete, máte produkty, ktoré potrebujú strašne veľa marketingu, aby presvedčili, a potom sú produkty, ktoré sú etablované takým spôsobom, že tú dôveru už majú. A my sme právom hrdí, že náš produkt medzi takéto produkty patrí. Je to jednoznačne záväzok, dúfame, že to budúci rok obhájime a že budú naďalej s nami zákazníci spokojní. Pre nás je to veľmi dôležitá informácia, že máme dôveru zákazníkov, pretože fungujeme len vďaka tomu, že nám zákazníci dôverujú. Keby sme tú dôveru nemali, nakupovali by výhradne cez rôzne konkurenčné e-shopy, tým, že dôverujú značke Erotic City a hlavne dámam na predajniach, ktoré tých zákazníkov obsluhujú a rozprávajú sa o veľmi intimných veciach, tam by to proste bez tej dôvery nemohlo vôbec fungovať. Čiže pre nás je dôvera medzi nami a našimi zákazníkmi základ celkovo toho obchodu. To ocenenie si veľmi ceníme, je pre nás veľmi dôležité a je to aj zároveň taká podsta našej práci, že zákazníci si oceňujú a práve tie naše značky sú tie, v ktorých vidia tú dôveru. My sme radi, že to, čo robíme, v prvom rade robíme pre zákazníkov a keď oni vidia v tom tú hodnotu, tak to je pre nás to najdôležitejšie. Získať si dôveru je podľa mňa jedna z tých najťažších vecí, ani nie tak si ju získať, ale hlavne si ju udržať.